Obyčajne sa hovorí, že na začiatku bola láska, ale na začiatku bol tanec a až potom láska. Fenomén, ktorý ľudí nielen zbližuje, ale aj zavezuje. Nechcem sa ťa opýtať, že koľkokrát si zdvihol Natálku. Fakt to dá zabrať, že keď akože tréning je a cvičia sa tie zdvíhačky? Dá to zabrať, ale keď to je nacvičené a dievča pomáha, tak potom to je jednoduchšie. Čo by len dvihnúť nevestu, to je pôžitok asi. Niekedy zoberieš tú ženu a tam dáš do tej sály a nesieš ju. Také pôvabné. A potom dvíhať tú ženu celý život, to dá zabrať. Ja Marek, beriem si teba, Natália, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom. Troška som čul zvonka, že ostrohy tu popisovanie, cifrovanie. Čapa znáce zabiť a ťažkovi znáce tancovať. Či znáce aj ložkovi tancovať. Jaj, Bože môj. Ľudze, ľudze, ľudia! Dobre mi máš na ručine! Tancovať budeme jak najkrajší známe, bo naše žemplínske špivanky bar zrazi máme. Ja Natália, verím si teba, Marek, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou, že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Sa to vždy tak páči, keď skončí vystúpenie a potom vy tam prijete na to javisko a všetci tí tam stanú a zatlieskajú. A dnes vám asi budú tlieskať a tešiť sa s vami. A som poprieť, aby vám Boh požehnal deti, aby vám zatlieskali tiež. Že môžu vidieť, ako sa žije láska. This is the moment.